Oplatí sa ti čakať na tvojho princa na bielom koni. On je niekde. On niekde na teba rovnako čaká a hľadá ťa. Ale hľadá ťa takú, aká naozaj si. On ťa potrebuje s tými vlastnosťami, ktoré máš, takú krásnu, aká si, takú múdru, aká si. Tak rob všetko preto, aby si rozvíjala tie svoje dary a talenty, ktoré máš. A potom pôjdete ruka v ruke a budete spolu meniť svet. Možno. A možno budete robiť niečo úplne iné. Budete mať kopu detí a budete spolu šťastní. Ale každá cesta začína prvým krokom. Aj Maruška v rozprávke, keď ju jej tatko vyhodil z domu kvôli soli, začala svoju cestu, túlala sa lesom, ale stretla tam nápomocné bytosti, stretla tam babku korenárku, ktorá jej ukázala čarovné zrkadlo, navarila jej cesnačku, aby mohla stretnúť svojho rybára a pomáhať mu zošívať siete. Ver, že taký človek aj pre teba existuje a určite ťa hľadá. Volám sa Anna Halajová. Som koučka. Mojou prácou a vášňou je podporiť ženy v ich schopnostiach meniť svoj život k lepšiemu. Som presvedčená, že každá žena v hĺbke svojej duše vie, čo je pre ňu to najlepšie. Vie si predstaviť muža, akého by chcela mať po svojom boku a ktorého by chcela podporiť. Tá cesta nie je jednoduchá. Ona je dosť náročná na to, aby sme skutočne stretli svojho pravého. Niekedy sa stáva, že na tej ceste môžeme vzblúdiť, môžeme hľadať chodníček, tak ako aj tá Maruška, keď blúdila v lese. Ale prišla babka korenárka a pomohla jej. To je to, čo by som možno pre teba vedela urobiť aj ja. Na chvíľku ukázať čarovné zrkadlo. A ja som svojou cestou prešla. A veru, nebolo to jednoduché, kým som stretla toho svojho princa na bielom koni, alebo kým si ma našiel takú, aká naozaj som. Častokrát som plakala, kade som chodila. Bolo mi zima. Častokrát som sa cítila veľmi sama, plávala som proti prúdu. Ale našťastie nestali sa mi závažné nehody, aby som zbadala, že idem nesprávnym smerom. Stretla som pri tej ceste ľudí, rozpoznávala ich, takých, ktorí mi mohli pomôcť, tak ako tá babka korenárka. Napísala som svoje skúsenosti do malej elektronickej brožúrky, ktorú teraz si môžeš stiahnuť. Verím, že ti bude môcť byť v tvojom živote nápomocná, hoci len na malú chvíľu. Tak niekedy. Do čítania, do počutia, dovidenia.